Toto je pokračovanie tohoto perfekto z príbehu. Sestra sa tam píše. Ja si teraz neprosím. Ani ja. Mamina sa nás opýtala, že či chceme čísť. Čiže sa kafe. No. A dneska pôjdem domov, nie? Včera si mal narodeniny. Idem sa prezliecť. Choď prejsť, idem sa prezliecť. Škoda, že Ocko nebol doma. Nie som hral minulé. A že už toto, že už není Šmolko. Kto? Ocko, že on bol modrý ako Šmolko, ale že bol v nemocnici. A už není modrý ako Šmolko. A už má aj normálne vlasy. Lebo tedy mal žlté ako ja, nevím prečo. A teraz už má svoje normálne. Že do Šmolka boli, tomu bol modrý. A môj syn, akože tvoj ujo, tak on nezjedol Šmolka, on je normálny. A môj otec zjedol. Ja som presne. Ja už som hotový. Ja si idem sadnúť na sedačku. Počkáš ma? Jasné. Neskôr asi pôjdem domov, nie? Ale to neskôr ešte tu ostaň, prosím, lebo oni prídu až za chvíľočku. Ja si skúsim dať môj A nový. ja mám inak ofinu, vieš? Ja si skúsim ten nový telefon, čo si mi dal. A ja mám inak ofinu, vieš? Môže zavolať šerifo. Vieš o tom, že ja mám inak ofinu? Mám zavolať šerifovi, keď sa dojde. Áno, ja mám ofinu, kde si? Ja idem na svoj tablet. Veď ja mám tablet, bo ja som teraz použil toto. Iba na tom druhom telefóne nemám hry, tak ja idem na môj tablet. Ja idem na svoj telefón, lebo ja tam mám zaujímavé hry. Ja mám teraz Minecraft. To niekoho zavolalo, brácho! Ty si zavolala tomu šerifovi. Mám aj ja? A ja som to spravil. Licho, to zruš! Zruš to! Zruš! Ale aj tak sa mi to nejde. Ja som to zrušil už. Tak sa mi to nejde, že? Ale ja už som to zrušil. Ja sa hrám. Aha. Aj ty mi daj ruku. Poďme raňajkovať, ja som hladný. A čo chceš raňajkovať, prosím ťa? Mamina mi robí koláč. Tak ja ti môžem dať cerálie alebo koláč. Cerálie. Dobre. Ja by som ti dala koláčik, alebo Jej, cerálie. mám dve. Takéto. No, tak to je pecka. A ku koláčiku vlastne mliečko ani nemá. No tak môžeme papať. Dobre. Ja už som spapala, ja už som si to Ja ešte nie, ja som to ešte nezjedol, ešte toto. Ja už to idem jesť. Hotovo. Dobre. Aha, aká som pekná, brachu. A pozri sa, tam mám vzadu krížik, to je moja tetovačka. A čo tam máš ešte napísané na tričku? Krížik. A áno. strong ducky, že silná kačka. Čo? Alebo že silné káčatko. To tam máš napísané. Ja idem hore, ahoj. A kedy pre mňa vlastne dojde mamina? Zavolám jej. Už o jednej. Mami, kedy pre mňa Som dojdeš? našla novú schovku. Mami, kedy pre mňa dojdeš? O 4:00 nejako, neviem, ale si vidíme. Dobre, ahoj. Som našla novú schovku, brácho. Dobre, ja ťa idem nájsť. Čau. Je tu som. Čau. Ja sa musíš dobre prepchať. Áno. Ale to asi bude trošku vidieť, to je to, že z boku ťa môžu vidieť. Ty musíš byť chudý, ako ja. A ja ešte poznám tú umývadlo schovku. Takú. Ja som tučná. Nie.
by som ťa povoziť na mojej hračkárskej motorke. Chceš ju vidieť? A ja mám tričkovku, chceš ju vidieť? No ukáž. A ja mám ešte k tomu aj Mario Kart. No určite. A vieš, ako ide rýchlo moja tričkovka? Pozri na toto, pozri na môj Mario Kart. Ja mám tričkovku. To ty máš aké Mario Kart? A pozri sa, ako to pôjde rýchlo. Poď ku mne nasadať vzadu. Potom si užiješ jazdu a to je blbá tričkovka. Už je večer, kedy pre mňa asi príde mamina? Neviem, povedala akože opäť. No nasadaj, lebo ja už idem. Ty máš akú rýchlosť? Ja mám 70. Ja mám 70, ale poď ku mne. Nie, však máme obidva. Toto poďme do obchodu si kúpiť čipsy. Dobre. Keď máme takú istú rýchlosť... To ide úplne pomaly. Čože? A ja, kúpiš mi prémium za 5 robuxov. No ja neviem. Alebo nemáme... Idem nakúpiť. Jasné, že Do koša. čipsy. Ideš do koša. Áno, idem do koša. Máte sa vymeníme. Ja som starší. Tak povedal, že si ideme kúpiť čipsy, tak ja si kúpim čipsy. Ja si kúpim čipsy ako sú. A ty kde máš tričkovku? Mám. Ja idem ešte na benzín kúpiť. Modré Doritos. Áno. Sme to povedali na nás. Tak ja si ich kúpim... Tak, Ja mám väčšiu rýchlosť, zhodol si. Škoda, že tam není Pepsi Cola. Áno, ale zhodol si. Čo som zhodol? Žuvačku. Áno. Ukáž, môžeme aj natankovať môj Mario Kart. Ja neviem. Ukáž? Aha, tu predávajú cereálie, tie, čo sme dneska mali. Fakt? Chceš Coca-Colu? Tuto predávajú Coca-Colu. A ty hovoril, že nepredávajú. Ja som kúpila, škoda, že neprešla. Jak mám natankovať svoje Mario Kart? Neviem, jak sa tankovať Mario. Ukáž, jak sa tankuje. No, ukážem. Ja som zabudol, že moje je na elektrinu. Ja som zabudla, že moje, neviem, ako sa tankuje. Ja si Tak ja kúpil. si mám obyčajné auto. Idem pre mamine auto, ahoj. Alebo si kúpil niečo. Ej, sestra, poď pozrieť na moju tabulku. A potom pozrieť na mňa. Pozri na mňa, čo mám, čo som si tam kúpil, červenú Mojej tabulku. mami auto. Ja som si tam kúpil červenú tabulku. Dobre. A ty hodíš natankovať. Však to musíš... To sa... To ako tankujem? To asi musíš otvoriť ten cucák. Tento tu. Tuto je ten cucák. Alebo sa to otvára. Ja nevím, ja som nikdy auto netankoval. Ani ja. A koľko asi benzín stojí? Tak ja si dám tričkovku a ideme. Dobre, daj si svoje auto. Mám 70. Ó, toto bude bomba. Ukáž, ako ideš rýchlo. Ale teraz som si zaprátil auto. Málo. Ja som si umil auto. To čo si spravila? Ja idem... Autoshop. Ja idem rýchlejšie. To nevadí. Ja. Ja som vieš, ako driftovala brátom. Iba ťažko sa to zabáča. Tum. Niekto mi volá, počkaj, brácho. Haló? Mia? Čo je, teraz som tričkovke, teraz nemôžem. Zavolaj mi tvojho brata. Už idem pre ňo. Brácho, už ide pre teba mamka. Zavolaj, že ju počkam doma. Počkajte doma, ja už som doma. Aha, tak tam príde, ahoj. Tak, ja už som doma. Ja už som...
Ale... Tak. Zaparkujem si sem dozadu tú moju motokáru. Sem na toto parkovisko, čo sa k tomu to nedostanem, no. Tak to dám to veľa výrivky. No, jau. Synček, Áno. páči sa ti môj nový účes a moje nové oblečenie. Áno, ja som došla na motokáre. Mne sa to moc nepáči, ja sa asi... Mami, kde si ma vymkla? Na zadnom dvore. Aby som sa ťa... Chceš, aby som sa dala naspäť? Ale... Si ma vymkla. Ďakujem. Mami, chýba. Chceš, aby som išla naspäť, či nie? Ja som si tam nechal tašku. Nevadí. Chceš, aby som išla naspäť? Kde? S účesom. Netreba. Dobre. Ja si idem schovať moje veci. Idem ti zobrať veci. Dobre. Ale dobre, dobrý buď. Dobre. Haló, Áno? som tu. Dojde sa si rohlík? Aký rohlík? Ja nepočujem. Haló, Áno? čo tu vytváraš? Diskotéku. No, určite všetko to združ. Hotovo. Tak viem. No čo, dohral si sa. Dohral si sa, môj milý. Prečo? Lebo furt robím zlotu. Ideš pekne spať! Ideš spať! Ja sa kúpem. Ideš spať! Ja sa kúpem. Ideš spať! Ja sa teraz kúpem. Ja sa idem spať. Čo tu robíš na verejnosti? Ja nevím, ja sa nudím. Kedy ideme na nejaký výlet? A prečo vtedy? Lebo vtedy behy. Môžeš pínkať, prosím. A musím. Dobre, idem. Prosím ťa, poď spať. Dobre, spím. Dobre. A páči sa ti môj nový make-up? Jaký nový make? Však mám nový make-up. Dobre, dobre, za chvíľku tam môžeš ísť do mojej izby. Iba ja si tu teraz niečo robím. Mami, ty si pekná. Mám pekný make-up. Najlepší. Dobre, spí, budem tu s tebou spať. A nemôže tu mať peniaze na zemi. No, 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 no! Prečo no? Hej, mami. A prečo tá klávesnica je rúžová? Mami, daj mi tú tašku pred spacami. Ona je moc ťažká. Láhni si a spí. A prečo si nemôžem zobrať túto čipsy? Lebo spíš. Spíš. Spírkam. Áno, spíš.
Pozri sa na môj ksicht. Vidím to. A teraz budeš pekne spinkať. Špinkať. Synče. Za to zavolal som šerifovi. Čo robíš? Zavolal som sa šerifovi, mám to Čo robíš? Zavolal som policajtovi. Čo robíš? Zavolal som policajtovi. Čo robíš? Zavolal som policajtovi. Ale že čo teraz robíš? Teraz nám to budú vyzváňať. Daj mi ten mobil. Pozri, aký mám ostrý jazyk. Daj mi ten mobil. A na čo? Daj mi ho. A na čo? Daj. A ja to odvolám teraz. Keď mi ho dala preč. Lebo a ideš chrápať. Ale ja nechcem dojdu poliši. Ja to odvolám. Ideš chrápať. Dobre, odvolal som to. Musím. Dobre, idem. Ale ja nechci. Dobre, idem. Hľadám spať. Dobre, dobrú. Dobrú. A vysápem ťa políky, lebo už je skoro ráno. Je 6 hodín ráno iba. Zaspri pekne, môj chlapík. Prečo? Pekne teraz zaspri. Prečo? Dobre večer. A musím. Áno, musíš. A pôjdeme do iného domu, sa presťahujeme. Na koľko dní? Na 2. Alebo na koľko chceš. Áno, na 2 dní na chatu. Nevieš, kam pôjdeme na chatu? Tam kde? Do Bojníc a pôjdeme tam na týždeň. Jupi. Dobrú noc. Aha. A pôjde, Poďme už teraz, už a pôjde ráno. tam aj vieš kto? Kto? Tvoja sestra. No super. Ale Ideme. nepôjde, srandujem, že potom ja tam nebudem a ja tam chcem byť s tebou pekne. Ideme čakať na autobus. Dobre. Mamika, kedy ideme? Dnes A ja som spal v tom mojej smradlavej mikine. sa prezleč. Nevolá kamarát. Prezleč sa. Spravíme druhú časť. Teda tretiu. Nie! Ale prečo si